veľmi čudné kráľovstvo, kde po noci vždy svitol deň a pod ní padla nôcka čierna ako noc. Na rozdiel od iných krajín bolo toto kráľovstvo chudobné. Za noci v ňom svietila len jedna jediná pouličná lampa. Humpálala sa približne nad prostriedkom kráľovstva, aby ako tak spravodlivo svietila na všetkých. Teda bola to lampa prepotrebná a doslova jedinečná. Preto si každý vie predstaviť to nešťastie, keď jedného dňa preletel ponad kráľovstvo 12 jazyčný šarkan logopedos, uvidel vzácnú lampu a chmat. Už ho nebolo. Kráľovstvo je už nielen chudobné, ale aj smutné. Jedného dňa poberie sa teda delegácia poddaných k Šarkanovi. Na kolená padnú, takto prosíkajú. Najmilostivejší logopedos, vráť nám našu lampu. Radšej ti každý deň aj 3 princezne obetujeme. Zachichúňa sa logopedos, 12 jazykmi sa maškrtne oblizne. Nepotrebujem ja žiadne ženské organizácie. Potrebujem lampové svetlo, aby som v noci videl, čo sa mi sníva. Lebo mám v poslednom čase načisto čierne sny. Darmo poddaní prosia, Šarkan lampu nevráti. Iba na tretí deň, keď ho už ten ľudský hurhaj omrzí, odrazu takto zajodluje. Vrátim vám lampu, ak sa nájde taký smelec, ktorý sa mi jazykovou výslovnosťou vyrovná a za mnou bez chyby jednu jedinú vetu zopakuje. Zajasali poddaní a hneď sa všetci hlásia. Ale Šarkan vraví. Dobre si rozmyslite, lebo len traja môžu skúsiť šťastie. Nuž poddaní po chvíli rozmýšľania vyberú kráľovského rečníka. Opakuj za mnou takou istou rýchlosťou. Keď tú lampu naolejujeme, nenaolejujeme linoleum, ale keď naolejujeme linoleum, nenaolejujeme lampu. Kráľovský rečník si odkašle, potom ešte raz. Potom sa napije minerálky a spustí. Keď tú lampu naolejujeme, nenaolejujeme limónium, stáť! Škodoradostne zaričí Šarkan. To sa ti teda podarilo, ty pokazená gramoplatňa. Bledý rečník sa zatiská, lebo takú hanbu ešte jak žil nezažil. Poddaní tiež blednú. Po dlhom rozmýšľaní odhlasujú, než je ide do jazykovedného súboja futbalový reportér Emanuel Ružička. Je známy tým, že reportuje nad zvukovou rýchlosťou, baže dokonca ohlási gól o 3 minúty skôr, než lopta vletí do brány. Emanuel Ružička si hašlerku vypije za lyžicu rybacieho oleja na premastení hlasiviek, zastane pred Šarkanom a takto zarapoce. Keď tú lampu namulajujeme, neolelajujeme linoleum, ale keď naolejujeme limolium, nenaomalujeme dosť! Odíď. Ďalší a posledný nech predstúpi a potom už dajte pokoj. Poddaní si hlavy chytajú. Nikto viac nemá odvahu prihlásiť sa na preteky. A keď už myslia, že sa tretí nenájde, pretlačí sa odrazu pred Šarkana susedka Šumichrastová,
najväčšia klebetnica a jazyčnica v celom šírom kráľovstve. Šarkan pozrie, pohrdavo očami zagúľa. Len sused Šumichrast ženu svoju posmelí. No, začni Amálka. Amália Šumichrastová si podoprie ruky v bok, predkloní sa, očami zablíska a spustí. Keď tú lampu naolejujeme, nenaolejujeme linoleum, ale keď naolejujeme linoleum, nenaolejujeme lampu. Keď tú lampu naolejujeme, nenaolejujeme linoleum, stačí prsteň už, zastavte ju. Tu máte svoju lampu, ale odveďte tú jazyčnicu. A tak sa to šťastne skončilo. A nám súčasníkom súčasne dokázalo, že všetko zlé je na niečo dobré. A že dokonca najhoršia jazyčnica zíde sa niekedy lepšie ako skúsený futbalový reportér.